Poď. Je veľmi ťažké, nie je to ľahké. Ťažké? Hovoril som. Musíš vymyslieť, jak to urobiť. Ideš von? Ideš za Livko? Nefunguje. Či má fungovať jedna ruka? Dobre, tak môže jedna ruka. Počúvaj, tak. Môže takto fungovať jedna ruka. Hop. Dobre. Super, výborné. Takže to sa podarilo vystupovať. Ešte skúsime ťažšie? Tu bez ruky. Či jednu ruku? Takto? Môžeš. Dobre, skúsme takto. No, vieš čo, tričko to sa môže otrhnúť a potom to dopadne zle, no. Dobre, toto je ono. Super, perfektne, to je ono. Tak, vystupovať.